Vítajte v relácii Žarty na stôl. Tieto rozhovory sú zostrihané a slova mojich hostí sú vytrhnuté z kontextu. Robíme to iba pre vaše a naše pobavenie. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem, ďakujem pekne za pozvanie. Ja ďakujem, že ste prišli. Tak sa nám predstavte. Čo robíte, ako sa voláte? Nechcem teraz žiadne mená hovoriť. Nechcete tu povedať svoje meno? Ja sa vyjadrím k menám, keď budú odovzdané prihlášky. Prihlášky? Ja aj vás teraz čaká ďalšie vystúpenie, že? Tak ja vystúpim v Nitre. V Nitre, hej? A dnes ste vystupovali? Vystúpil, naposledy som vystupoval dnes ráno, to bolo, hneď o 9:00. A kde dnes? Dnes v Bratislave. Ale veď ja som vás úplne zabudol predstaviť divákom. To naozaj nie je žiadna dráma. Ale našim hosťom je výherca Hviezdoslavovho Kubína, recitačných súťaží, majster slova A tak ďalej. Hej, a tak ďalej. Dúfam, že pre odborníka na slovnú debatu, ako ste vy, nebude táto relácia príliš nízko pod vašu úroveň. Tak myslím si, že vôbec nie. To je naozaj, ja som takúto odbornú debatu, nepamätám, či som vôbec niekedy takúto zažil. Odbornú debatu? To mi lichotí. No áno, ale to nie je na vek. Prečo? Myslíte, že sa mi vekom začne pliesť jazyk? Tak nech sa páči, máte hneď prvý príklad. No tak snáď bude na mňa čas milosrdný. A vy často chodíte takto do diskusných relácií, aby ste si precvičili dar reči? Práve toto robíme. Tu, pozrite, sedím tu. Máte pravdu. Hneď ste mi to vysvetlili. Vaše slovné vyjadrovanie je naozaj na vysokej úrovni. Je to taký veľmi vysoký odborný level tej debaty. No tak to nepochybne. Veď aj v parlamente som vás tuším videl prednášať, ne? Slovo parlament je od slova hovoriť. Nehovorte. Teda neparlamentujte. Bol to blbý vtip. To je jednoducho hlúpe. Ospravedlňujem sa. Dá sa viesť o tom vecná, racionálna, kultivovaná debata. No, budem sa teda snažiť. Vy ste sa museli za život stretnúť s tisíckami politikov. Oni sú tiež tak slovne nadaní? Z tej tisícky možno 20 je takých. Myslel som si. A minulo som sa zamýšľal nad výrokom človek človeku. To boli naozaj hlboké vety. Sú obrovské, detailné, veľakrát naozaj vysoko odborné. No, to súhlasím. Tá veta mi naozaj dala zabrať. Však v poriadku, tak poďme, tak predložte to. OK, bolo to nejak tak, že žiaden človek nedokáže dať toľko lásky človeku, ako dokáže dať lásky človek človeku. To je jednoducho, no hlúpo napísané, čo na to? Hlúpo? Ja som si myslel, že je to niečo tak vysoko intelektuálne, že som tomu jednoducho neporozumel. Preto hovorím, že párny valec, zlatá itka. Zlatá rybka? To je nejaký vtip alebo bajka? No to hovorím, párny valec, zlatá itka. Itka? Ja sa do týchto pojmov, ja si to určite doštudujem. Však nech sa páči. Nestihol som sa na tento rozhovor dostatočne pripraviť. Máme tu v novinách dosť formou vojny, inflácie. Tak taký argument považujem za slabý. Mrzí ma to. Ale späť k tým politikom. Akože úplne blbosti, s ktorými sa tí ľudia zaoberajú. Presne. Žmýkanie ľudí, tých, čo tvoria hodnoty. Áno. A na tých najvyšších pozíciách sú tam naozaj všetci takí, že človek človeku? Takých je tam jednoducho veľa. No, verím, že sa tam raz objaví niekto, kto najprv rozmýšľa a potom rozpráva. To sa v histórii Slovenska ešte asi nestalo. No, snáď sa vám ako profesionálnemu speakerovi podarí vniesť do slovenskej politiky minimálne väčšiu slovnú zásobu. Mohlo to byť, no nevydalo, sorry. Uvidíme. Ja vám to neviem povedať. Ale tak... Ja nehovorím, že to je nemeniteľné do súdneho dňa. No, to je prístup. Verím, že sa náš budúci rozhovor bude niesť v pozitívnejšom duchu. No, tak závisí od toho, kedy ma pozveť. O pár mesiacov. Ale budeme vysielať z Prešova asi už. Sorry, akože deti mi tu chodia do školy, tu bývam, tu mám hypotéku, tu robím 12 rokov. Však vlaky chodia. Kúpečko vás uhojdá, zatvoríte oči a zrazu ste v Prešove. Teraz čo ja mám zrazu, ako zrazu byť v Prešove? Však ne teraz, ale potom o pár mesiacov. Potom áno. No bol to celkom vyčerpávajúci rozhovor. Máte teraz voľno, choďte domov. Idem. Ďakujem a môžete sa rozlúčiť, ak chcete. Ďakujem pekne za pozvanie a prajem pekný deň.